18. novembra sa v širšom centre mesta Považská Bystrica otvorila novozriadená gynekologická ambulancia. Túto aktivitu uvítali a svojou prítomnosťou podporili aj zástupcovia nášho mesta. Súkromná ambulancia je vybavená novými modernými vyšetrovacími prístrojmi vrátane ultrazvuku. Lôžka sú polohovateľné, výškovo nastaviteľné, čo umocňuje komfort pacientok pri vyšetrení. Dôraz v našej ambulancii kladieme na preventívne gynekologické prehľadky s cieľom včasnej diagnostiky a tým aj možnosti úspešnej liečby možných nádorových ochorení. V našej ambulancii poskytujeme komplexnú starostlivosť gynekologickú v tehotenstve, aj čo sa týka chorôb prsníkov, vrátane vyšetrení ultrazvukom. Robíme ultrazvukové vyšetrenia prsníkov tak diagnostické, to znamená, že keď sú nejaké ťažkosti s prsníkmi alebo nejaký nález v prsníkoch, tak aj preventívne ultrazvukové vyšetrenia v rámci preventívnych gynekologických prehliadok, a taktiež vyšetrenia prsníkov na vlastnú žiadosť. Pacientkám, ktoré sú registrované v našej ambulancii, zabezpečujeme napríklad bezplatné kožné poradenstvo odborným kožným lekárom, taktiež aj bezplatné ultrazvukové prvovyšetrenie prsníkov, pokiaľ toto nie je hradené zo zdravotného poistenia. V ambulancii je možnosť vyšetrenia v rámci ordinačných hodín a po dohode aj mimo nich. Keďže ide o novozriadené pracovisko, nie je problém s prijatím nových pacientok. Nakoľko pôsobím ako lekár aj na gynekologicko-porodnickom oddelení v Považskej Bystrici, tak je u nás zabezpečené prepojenie ambulantnej zdravotnej starostlivosti s ústavnou, čiže nemocničnou zdravotnou starostlivosťou. To znamená, že keď je nutnosť hospitalizácie pacientky v nemocnici, či už z dôvodu operácie alebo pôrodu alebo z akéhokoľvek iného dôvodu, tak sa nebudú cítiť anonymne, pretože bude pre nás samozrejmosťou sledovanie priebehu liečby a následne potom ďalšia ambulantná zdravotná starostlivosť v tejto ambulancii. Novozriadené zdravotné pracovisko má uzatvorené so zdravotnými poisťovňami štandardné zmluvy. Richard Korbáš, televízia Považie.